Ahojte, moje meno je Andrea a rada by som vám predstavila našu značku Andrea Original, ktorá sa zaoberá výrobou prírodnej kozmetiky a vodných sviečok. Každý výrobok je v originálnom prevedení. Momentálne sa nachádzame v dielni, kde vznikajú naše prírodné produkty. Sme radi, že sme vám mohli predstaviť značku Andrea Original a ak vás naše produkty zaujali, neváhajte nás kontaktovať.